Ahojte, volám sa Katarína Sekereš a spolu s internetovým portálom športujeme.sk pre vás pripravujeme inšpiratívne tréningové videá. Pri tom dnešnom sa zameriame na túto časť, čiže našim biznisom bude tento core business. $2800, $2801, $2802, $2803, $2804. Pokiaľ sa vám darí robiť také množstvo brúšákov, tak možno ich nerobíte úplne správne. Mám klientku, s ktorou keď som začala trénovať, tak som sa jej pýtala, ako vlastne robí brúšáky. Keď mi ukázala, bolo mi jasné, že pri tých 150 brúšákoch asi necíti úplne to brucho a prišli sme na to, že cíti krk. Takže vlastne robila krčáky. No a my si skúsime ukázať, ako by tie brúšaky mali vyzerať, aby ste poriadne cítili pálenie presne tu. Takže východisková pozícia. Nohy dáme 45 stupňový uhol, chrbát je vtlačený jemne do podložky. A teraz čo je dôležité, vložte si hlavu do dlaní. Je to taký pocit, ako keby ste boli na nafukovačke, čiže vlastne tu by nemalo byť žiadne napätie, ruky držia hlavu, hlboký nádych. A ideme urobiť 10-15 opakovaní klasických brúšákov. Pomaličky. 10, 9, 8, 7, poriadne vydychujem, 6, sťahujem brucho s každým výdychom, pritlačam k chrbtici, 4, 3, 2, 1 a ešte 5, 4, hlava je uvoľnená, 2, 1, malá zmena, nohy dáme do tabletop pozície a opäť hlboký nádych, hlava uvoľnená, držíme ju rukami a ideme. 1, 2, 3, 4, kolena trošku bližšie k trupu. 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 5, 4, 3, 2, 1 a znovu tretia pozícia. Vystreme nohy, môžeme mať prekryžené alebo aj mierne ohnuté v kolenách. A 1, 2, 3, 4, 5, žiadne napätie tuto. 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 5, 4, 3, 2, 1. Pauza. Ja to cítim. Pri týchto ďalších cvikoch využijeme opäť feed loptu. Pri prvom chytíme loptu takto medzi chodidlá, dopneme nohy, trošku pokrčíme, hodíme si ju k rukám a zase od rúk k nohám. A ideme. 1, 2, 3, 4, môže nám aj padnúť. 5, pokračujeme. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 6, 5, zatlačíme chodidlami, 4, 3, 2, 1 a tretia desina, 10, 9, 8, je to výborné aj na nohy, 7, 6, na vnútornú stranu stehien, 4, 3, 2, 1. A prejdeme k ďalšiemu. Teraz si ukážeme cvik, ktorý sa volá plank, po slovensky doska, a ukážeme si jeho dve varianty. Jedna je na feed lopte a tá jednoduchšia je bez feed lopty. Takže najprv si skúsime variantu s loptou, tá je náročnejšia, ale tak uvidíme, možno vám to pôjde. Vyložíme si nohy na loptu, pekne vystrieme chrbát, snažíme sa držať ramená od uší a už len počítame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozor, aby ste sa takto neprehýbali v drieku. Stále pekne zaťaté brúško. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Pre tých, ktorým to na feed lopte ešte nevyhovuje, pretože sa im zatiaľ nedarí udržať balans, máme variantu na celých rukách a tu ešte môžeme prestriedať aj s variantou na kolenách. Takže ukážem obidve. Prvá je na celých rukách, dáme si 10 opakovaní, 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. A ešte jednoduchšiu verziu na kolenách. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ja si dám ešte 10, 9, 8, 7, pozor, ramena stále od uší, 5, 4, čiže nie takto, 3, 2, 1 a hotovo. A všetkých týchto 6 cvikov si môžete dať podľa toho, ako sa cítite, ešte 1-krát, alebo 2-krát, alebo aj 3-krát. Pokiaľ sa vám s nami opäť dobre cvičilo, tak sa určite prihláste na odber našich videí na YouTube channeli športujeme.sk. Čaute, zdraví vás Katarína.